Fajn, poďme teda toto otvoriť. Máme tu 2x85 plus peg u mňa. Poďme sa pozrieť, čo tu bude mať. Je to promokarta, Anglicko. SZ. Je to Henderson. Á, je to Henderson. OK, každopádne, je tu Trailblazers karta u mňa. Je tu ďalšia promokarta. Každopádne, bohužiaľ, je to iba Henderson a za ním bude asi tiež iba 85, keďže to není double walkout. OK, tak Henderson, super duplikátka. A ona je tradable. OK. A 80 plus pack tento, hovorím, ja ich asi urobím dneska pár. Chcem vyprázdniť trošku klub, lebo mám veľmi plný klub v rámci low rated goldov. Takže asi to vyprázdnime a trošku nabereme fodr, nech potom môžem dostávať Rodriga počas týždňa. To bude asi môj plán, že dneska urobíme nejaké tie upgrady. Na mojom účte. Alex, ďakujem ti tiež za 6 mesiacov. Díky moc za resub. No poď, bude to Musiala? Jasné, že nebude. Nikdy to není Musiala, hovorím, nikdy to není Musiala. Let's go! Spomenieme Slovensko a Stano je tu. Francúzsko, SOZ, to je kto? Tiež nič. OK, no hovorím, zatiaľ tie 8 plus upgrade do slabota popravde. To je kto? To je 85. Aspoň nejaký fodr, ale walkout zatiaľ žiadny. Francúzsko, SO. Saliba, OK, toho som pekol dneska, aj na mojom účte. Ten je nice, ak ho nemáš. Môže byť, yes, OK. Právim, zatiaľ tie 8 plus upgrady nevyzerajú moc presvedčivo. Zatiaľ nie sú parádne. Si ja musím vybrať, čo si vlastne aj musím vybrať, lebo môžem zobrať Ketkuňu zo sezóny, ale mám Rashforda untradeable. To je walkout, že? Jojojo, aspoň fodr. Hero pack. Poďme na to. Veľa šťastia, brácho. Let's go. Hero pack. Čo tu bude? A máme tu 80 fyzickú silu. 85 dribbling. Takže to asi nebude nikto dobrý, predpokladám. 81 prihrávky, 86 strelba a 82 pace. Jo, to je shit. Neviem, kto to je vôbec. Typujem, že možno nejaký hrotový útočník. Netuším. Čo to môže byť? 3 playstyly. Jo, Dempsey, SOZ-ko. Dempsey jeden z najhorších, ak nie náhodou najhorší, takže sorry bro. Dobre, toto upgrade tu máš. GLGL. Čo tu je? Argentina, SO. Romero. OK, ako no, not terrible, ale asi ho moc nevyužiješ, predpokladám. 73 pace, trošku nižšia, ako by si chcel, ale není to katastrofa. Dobre. Toto je pek. Poďme sa pozrieť, čo budeš mať v ňom. Oh no. OK, to není nikto dobrý, bohužiaľ. Bohužiaľ, iba 81. Díky za otvorenie. Maturita je v dnešním svete bohužiaľ pro väčšinu ľudí dôležitá, ale to je tak bohužiaľ nastavené. Ale když má niekto dostatočnú odvahu a myšlenku, tak i nepotrebuje k úspiechu. O, počkaj. Dembele? Usman? Skoro. Ženská verzia Usmana. Kvara? A to je ten áno. Ten brankár. Díky za otvorenie, bro. To je tiež veľmi podobné. Kante? N'Golo, Kante. Fajn, dobre, otvorím ti najprv toto VPK, potom hento, lebo tam budú asi nejaké duplikáti. Toto upgrade je saudská. To neviem, kto je. To stále neviem, kto je. 81 Aldafsari. Lepším súperom. Takže myslím si, že to bude trápenie a vravím. Čo je toto? Inform? McTominay Inform. OK, aspoň dačo. Toto je upgrade. Brazília. PZ, kamo. Taliska padá hrozne často z týchto upgradeov. Hrozne často. Fakt, tieto tu upgrade sú zaujímavé. Niektorí hráči sa tam opakujú veľmi často. Dobre, poďme otvoriť toto je upgrade zatiaľ. Prvý toto upgrade bude Anglicko, PO, Tavernier. On má dobrú kartu, ale nemá dobré linky, takže tak. A druhý toto upgrade? Fínsko. To je ten Taylor, nie? Yes. Taylor, no nič. Aké je rozhodnutie? Není to penálta.
Není to penálta, ľudia. Penálta našťastie zrušená. Pekný zvyšok večera. Majte sa pekne. Čauko, ľudia.